Pred reprezentačnou prestávkou sa v piatok rozbehlo 6. kolo Nike Handball Extraligy. V Topolčanoch, ktoré hostili Novozámčanov, ocenili víťaza ankety Nike Zlatý gól mesiaca za september domáceho Miroslava Jovanovského, ktorému fanúšikovia prostredníctvom sociálnych sietí poslali 356 hlasov. Do samotného súboja vleteli obaja súperi povzbudení víťazstvom v uplynulom kole, ako sa patrí. A nechýbali mu ostré súboje, krásne góly aj brankárske zákroky na oboch stranách. Vyrovnaný stav však trval iba počas úvodných 12 minút. Potom sa hostia trhli na dva góly a hoci sa Topolčani dokázali dotiahnuť na kontakt, vyrovnať sa im už nepodarilo a do šatní odchádzali s mankom 13-16. Po prestávke začali kolesárovci postupne dominovať vďaka skvelej obrane, následným breakom, ktorých zakončovateľom bol najmä rýchlonohý Devaj, ale aj druhej vlne a preskokom nestarnúceho Vatkertyho. Po presnom zásahu Lužicu viedli v 36. minúte už 21-15 a Devaj zvýšil v 42. už na 26-18. Aj v ďalších minútach si Novozámčania strážili vedenie, ktoré postupne zveľaďovali a záverečnou trojgólovou šnúrou v podaní Kocáka, Tylandyho a Krajčíra uzavreli na konečných 38-28. Najlepším strelcom celého duelu bol autor 10 gólov Tomáš Devaj, ktorému sekundoval 7-gólový Gabriel Vatkerty. V domácom drese bol neprehliadnutelný 9-gólový pivot Jakub Tóth, a to nie len vďaka fyzickým parametrom, ale svojej neudržateľnosti a kvalitnej pozičnej hre, keď dokázal spracovať aj veľmi náročné prihrávky. Nové Zámky sú tak po víkende v tabuľke štvrté, Topolčanom patrí 7. priečka. V druhom piatkovom stretnutí splnil úradujúci majster z Prešova rolu favorita na palubovke Hlohovca, keď zvarenci Radoslava Antla veľmi dobre vstúpili do zápasu. Vypracovali si trojgólový náskok. V 9. minúte po troch presných zásahoch Pechyho sa Sporta dotiahla na najtesnejší rozdiel a mažarovci sympaticky vzdorovali. 4 minúty pred prestávkou sa opäť sériou troch gólov dotiahli, ale v zápäti prišli o vylúčeného Rakusa, čo Tatran nekompromisne trestal a odskočil na polčasových 19-13. Aj po zmene strán si majster náskok strážil. Po strele Davidoviča v 44. minúte už vyhrával o 9 gólov. O 2 minúty neskôr ale opäť úradoval najlepší kanonier celého duelu 9-gólový Lukáš Pechy, ktorý kvartetom presných zásahov posunul Hlohovčanov na 5 gólov. Rozhodujúca bola záverečná 5-minútovka, počas ktorej Prešovčania rozvonili Hlohovskú sieť 5 krát. A hoci ešte odpovedal 8-gólový ostrostrelec Mikola Melník, už to nič nemenilo na presvedčivom triumfe Tatrana 35-26, ktorého drese sa strelecky najviac darilo autorovi 7 presných zásahov Nikolovi Ivanovičovi a 6-gólovému Markovi Davidovičovi. Tatran je tak s jedinou prehrou v tabuľke druhý za doposiaľ nezdolanou Považskou Bystricou. Hlohovec sa posunul na 6. miesto. Plný počet bodov a líderskú pozíciu si aj po 6. kole udržala Považská Bystrica. No bratislavský ŠKP ju poriadne potrápil. V 14. minúte viedli Strakovci po 5-gólovej šnúre 7-3, no hosti to vôbec nezneistilo, práve naopak. Dvojgólové manko sa im darilo neustále udržiavať a domácich do ich typického úniku nepúšťali. Po vylúčení Bartoviča upravil na polčasových 13-10 najlepší strelec celého duelu 10-gólový Martin Briadka. Rovnaký hráč poslal Považanov v 36. minúte po dvoch presných strelách do 5-gólového náskoku 17-12, ale v zápätí sa domáci na 5 minút strelecky odmočali, čo ŠKP využil okamžite na sériu 4 gólov, pričom najlepší kanonier Bratislavčanov, autor 9 presných zásahov Kristián Hala, sietil v 40. minúte kontaktný gól. O 8 minút neskôr ale obstaral pohodlnejší 4-gólový náskok považsko-bystrický pravý krídelník Jozef Hozman. Ale ani tento moment nedal domácim krídla. 8 minút pred koncom sa zásluhou Halu Spuchlákovci znova priblížili na 2 góly a 620 divákov sa na nedostatok akcie a nudu rozhodne sťažovať nemohli. Považania si ale záver ustrážili, dvoma strelami spoľahlivého Juráka zvýšili na 27-22,
30 sekúnd pred koncom upravil na konečných 27-23 hosťujúci Marko Beltrami. Považská Bystrica zostala na čele tabuľky, ŠKP sa po štvrtej prehre v rade posunul na 9. pozíciu. Ani v ďalšom zápase sa nepretrhla šnúra, tá bojnická. Bojničania, ktorí v doterajšom priebehu zaváhali len raz, keď v prvom kole tesne prehrali v Hlohovci, cestovali do Modry, ktorá si úvod novej sezóny určite predstavovala lepšie. Vyrovnaný priebeh dostal Trhliny v 15. minúte, keď hostia štvorgolovou šnúrou odskočili na 9-5. Ďalšiu odštartoval bojnický pivot Andrej Petro a po dvoch presných strelách s 8 gólmi najlepšieho kanoniera duelu Juraja Briadku sa náskok hostí vyšplhal už na 6 gólov. Domáci pod taktovkou skúseného Tomáša Čura však odpovedali len sporadicky a do šatní odchádzali s mankom 13-18, keď skóre prvého dejstva uzatváral práve skvelý Čur. So 6 presnými zásahmi najlepší strelec domácich. Po zmene strán Mažarovci pokračovali v tlaku ťažiac z výbornej obrany, za ktorou tradične držal stráž nestarnúci Ludek Fabián. V 36. minúte po presnom zásahu Andreja Smetánku viedli už 23-14 a priebeh mali pod kontrolou. Najväčším súperom Modranov boli technické chyby, zbytočné straty lopty a tiež ich zrádzala koncovka. Vždy, keď sa zdalo, že sa podarí hrozivé manko skresať, práve spomínané záležitosti im brali vietor z plachiet. Napriek tomu domáci sympaticky vzdorovali, v 52. minúte sa im podarila dokonca trojgólová šnúra, ale v samom závere už úradovala aj frustrácia a v hre sa poriadne pritvrdilo, z čoho rezultovalo množstvo vylúčení, dokonca aj 2 červené karty pre hosťujúcich Klementoviča s Jurajom Briadkom. Nič to už ale nemenilo na tom, že si bojničania po výhre 33-25 pripísali na konto štvrté víťazstvo a s remízou z minulého kola tak ťahajú 5-zápasovú šnúru bez prehry. V tabuľke si udržali tretiu priečku, Modre patrí 11. miesto. Mohlo vyše 500 fanúšikov sledovať v skutku zaujímavý zápas s nádychom bojového umenia. Nováčik z Martina s domácimi odohral mimoriadne vyrovnaný prvý polčas, čo nie je nič výnimočné. Hostia sa po 23 minútach hry otrhli na 13-9, ale záverečných 5 minút prvého polčasu patrili domácemu Bobanovi Mikovičovi, ktorého si Šalania požičali na hosťovanie z Trnavy. Srbský legionár najprv 3 gólmi vyrovnal stav na 13-13, aby v zápäti dostal ďalšiu dvojku a následne aj červenú kartu za 3 vylúčenia. A to všetko stihol do polčasovej prestávky. Na polčasových 14-13 pre Martin zvýšil Kristián Uhriňák a pred klaxónom ešte stihol dostať dvojminútový trest aj Ladislav Bíro. Základ úspechu položili hostia v druhej 30 minútovke, keď si zásluhou štvorgolovej série v 36. minúte vytvorili náskok 19-14 a ten sa s verencom trénera Šranca darilo udržiavať aj v nasledujúcom priebehu. Viac ako presných zásahov však postupom času pribúdalo vylúčení. Situácia na palubovke pripomínala skôr gladiátorskú arénu a rozhodcovia Klimko s Balogom mali plné ruky práce. V tomto stretnutí udelili neuveriteľných 24 dvojminútových trestov a 6 červených kariet. Martin si víťazstvo poistil ešte štvorgólovou šnúrou, v závere po ktorej viedol 36-22 a na konečných 36-23 už len kozmeticky skorigoval domáci autor 4 gólov a jeden z hráčov, ktorí sa môžu pochváliť, že duel vôbec dohrali, Marian Perce. Najlepším kanonierom v šale bol autor 7 presných zásahov Robert Sedláček. Za hostí nastrieľali po 6 gólov Marek Noga s Islandianom Hákonom Ingi Haldorsonom. Martin tak po 4 prehrách zabodoval naplno a v tabuľke poskočil na 8. priečku. Šala uzatvára poradie. Posledným súbojom 6. kola, ktorý odštartoval v sobotu až o 19.30, bol domáci duel vicemajstra s ambicióznymi záhorákmi.
Košičania odštartovali triom pekných gólov, no v 13. minúte hostia nielenže vyrovnali, ale zásluhou Prevajovej strely dokonca premiérovo v zápase viedli. Záhoráci hrali s ľahkosťou, vedomí si kvality favorizovaného súpera. Nemali čo stratiť, iba získať a tento pocit im dával krídla. Kontaktný gól sietil tesne pred koncom úvodnej polovice hosťujúci Ristič, ktorý upravil na polčasových 18-17. Po príchode zo šatní si Liptákovci opäť vypracovali náskok zásluhou neúnavného dua Guzi Straňovský, ktoré sa snažilo vykompenzovať neúčasť tradičného kanoniera a vedúceho strelca v tabulke Patrika Hruščáka. Po 5 minútach hry viedli 22-19. Hostia to ale nevzdávali, po strelách Žuniča s Diamantovičom sa priblížili na tesných 23-24. No zároveň to bolo v tomto zápase takto natesno naposledy. Nasledovala štvorgólová košická séria, po ktorej domáci vyhrávali na začiatku 44. minúty 28-23 a náskok sa im darilo udržiavať až do konca. Na konečných 40-33 uzavreli Košičania tromi strelami z ruky Erika Ľocha a Martina Straňovského, ktorý bol s 11 gólmi zároveň najlepším strelcom súboja. O gól menej mal na konte Vladimír Guzi. O najväčší počet presných zásahov záhorákov sa postarala dvojica 5-gólových strelcov Dominik Grich, Lázar Ristič. O gól menej vsietil Samuel Valent. Košičania zostali v tabuľke na 5. priečke, záhoráci sú 10. Nasledujúci týždeň už bude patriť reprezentácii, ktorú čakajú pod vedením Fernanda Guriča dva kvalifikačné súboje o postup na majstrovstvá Európy 2024. Vo štvrtok v Norsku proti jednému z top tímov sveta a potom v nedeľu o 18. v prešovskej Tatran Handball Arene proti Srbom. Slovenská hádzanárska rodina prišla vo štvrtok o jedného zo svojich členov. Vo veku 60 rokov ju navždy opustil Milan Sivák. Miško, ako ho všetci volali, bol výborným hráčom, odchovancom Strojára Malacky. Federálnu ligu hral za Lokomotívu Trnava, Tatran Stúpava a tiež na Slovensku za Piešťany. Bol uznávaným a rešpektovaným medzinárodným rozhodcom EHF, dlhoročným členom hracej komisie a predovšetkým výborným človekom. Aj preto si ho uctili pred začiatkom všetkých víkendových duelov minútou ticha. Česť jeho pamiatke.